Vítam vás na dnešnom cvičení z Yoga pre zdravie. Ukážeme si dneska, akým spôsobom si trošku rozcvičiť napätie v krčnej chrbtici, čo je jedna z najkomplikovanejších a najcitlivejších častí tej našej chrbtice. Máme tu smolu, že sa nám tu často zbiera veľké napätie, hlavne psychického rázu, to znamená, keď máme psychické problémy, sme v strese, automaticky tak nejak znapneme túto časť, tým pádom tie svaly sú tam v neustálom strese a napätí a z toho potom vznikajú blokády, nefunkčnosť a ďalšie problémy zdravotné. Takže ak viete zhruba odkiaľ je tá bolesť, alebo viete pôvod tej svojej bolesti chronickej v krčnej chrbtici a nie sú to zápalové ochorenia alebo nejaké významné degeneratívne ochorenia krčnej chrbtice a máte povolenie teda od lekára cvičiť, tak môžete skúsiť nasledujúce cviky a takýmto spôsobom sa snažiť si pomôcť. Najprv si zoberieme na takýto maličký utieráčik a snažíme sa ten sval uvoľniť teplom. Najlepšie je na to zobrať si teda malý utierák, zvinúť ho do ruličky, dať do ňoho horúcu vodu, zrýchľovanie konvice, on sa tak pekne nahreje znútra a tento relatívne horúci, ale nie tak, aby nás to pálilo, utierák si priložíme k problematickej oblasti, možno z jednej, z druhej strany alebo i zo zadu a necháme pôsobiť 3-4 minúty, pokiaľ sa nám ten sval pekne nahreje a bude sa dať ľahšie uvoľniť. A ak už máme teda sval pekne zohriatý, začneme pomaličky rozcvičovať v zadnom smere, to znamená nadýchneme sa a s výdychom predkloníme hlavu. S nádychom zakloníme, výdych, predklon, nádych, záklon, výdych, predklon, záklon. Takýmto spôsobom uvoľňujeme ich 5 až 10 krát. Teraz na to nemáme úplne čas na 10 opakovaní, ale doma si kľudne urobte 10 krát dopredu dozadu. A s posledným výdychom sa predkloníme a hlavu jemne pritlačíme rukami. Predýchame. Vrátime sa. Pokúsime sa rozhýbať ten krk na strany, to znamená v úklonoch. S nádychom dvihneme pravú ruku, preložíme si ju k ľavému spánku a s výdychom zatlačíme hlavu do dlane. Nádych uvoľníme, výdych zatlačíme, uvoľniť s nádychom, výdych zatlačiť, nádych a s ďalším výdychom pomaličky uvoľnenie jemne hlavu ukloníme na pravú stranu smerom k pravému ramenu a snažíme sa, aby sme tú hlavu nepredkláňali, nezakláňali, proste čistý úklon. S nádychom trošku dvihneme hlavu, otočíme ju šikmo dole, pritlačíme s výdychom. Predýchame. A dokončíme uvoľnenie hlavy, hlavne svalu, ktorý sa volá dvíhač hlavy tak, že chytíme si dlaňami ľavú kľúčnú kosť, otočíme hlavu smerom doprava a zakloníme. Predýchame pomalý návrat, zopakujeme na opačnú stranu, takže ľavú ruku dvihneme, priblížime ju k pravému spánku, s výdychom zatlačíme, uvoľníme, zatlačíme s výdychom, uvoľnenie, ešte raz zatlačíme,
Uvoľníme s nádychom a s výdychom, jemne pomaly ukloníme na ľavú stranu a predýchame. Je dobré oči zavrieť pri takomto stretchingovom cviku, pretože lepšie si vieme vybaviť to uvoľnenie i potom ho reálne precítiť. Dvihneme trošku hlavu, otočíme ju šikmo dole doľava a pritlačíme. Jemne. S nádychom vrátime a skúsime ešte dvíhať hlavy. Dlane si dáme na pravú kľúčnú kosť, hlavu pomaly opatrne otočíme doľava a uvoľníme, zakloníme. Predýchame. Vrátime. Tie predýchavacie fázy môžete predĺžiť, samozrejme, pokiaľ vám to robí dobre a je to veľmi príjemné. Teraz na to nemáme úplne času dosť, ale cvičte vždy v rytme svojho dýchania tak dlho, ako je vám to príjemné. Tak, skúsime si teraz hlavu rozcvičiť v tzv. Torzii, to znamená, že sa budeme otáčať na jednu druhú stranu. Pokiaľ máte zablokovanú krčnú chrbticu, bude to asi predstavovať trošku problém a môžete si zase pomôcť trošku horúcim uterákom, priložiť, zase uvoľniť ten sval a skúsiť sa s výdychom po nádychu otočiť za pravým ramenom, s nádychom vrátiť a s výdychom k ľavému ramenu. Pričom tam, kde je to miesto bolestivejšie, alebo tá strana, kde je bolestivejšia, tak skúsiť samozrejme opatrne a s každým výdychom snažiť sa dostávať sa ďalej a ďalej a snažiť sa obnoviť ten pôvodný rozsah pohybu. Hlava sa posúva ako keby po nejakom tanieri, znamená nie v predklone, v záklone, ale pekne sa káže vodorovne po akomsi virtuálnom tanieri. Fajn. Pokiaľ sme si úspešne rozcvičili v predozadnom bočnom smere a ešte aj v torzii, tak by sme mali byť relatívne v pohode oproti začiatku cvičenia, ale urobíme si ešte jeden cvik, ktorým si uvoľníme trošku tie energie, ktoré vlastne sa blokujú tým, že to napätie sa tam drží. Zoberieme si takto prsty do vodorovnej polohy, takto si ich vlastne uložíme vedľa seba a umiestnime si ich v záhybe medzi lebkou a krkom. A do tohto záhybu si v vodorovnej polohe s výdychom pritlačíme. A opäť s nádychom uvoľníme a s výdychom pritlačíme. A dôvod, prečo to takto môžeme robiť a čo nám to vlastne dá, je ten, že v krku sa nachádza a prechádza teda krkom niekoľko veľmi dôležitých meridiánov, napríklad močového mechúra alebo hrubého čreva a zadná stredná dráha. To sú všetko body, ktoré akoby nefungujú tak, ako majú, pokiaľ je tam veľmi veľké napätie. A práve takýmto vodorovným vlastne umiestnením prstov a zatlačením všetky tieto dráhy, ktoré sú takto vedľa seba, vlastne odblokuvávame. A taktiež sú tu aj úpony, ktoré v krku vlastne sa nesmierne napínajú a vlastne trpia a týmto spôsobom môžeme uvoľniť a potom si pomôcť prípadne častých bolestí hlavy. Takže toľko na dnes a dúfam, že ste si boli schopní aspoň trošku uľaviť. Majte sa.